na predaj rodinný dom v Dubravke, ktorý je na takej bočnej uličke v nádhernom prostredí a je úplne v pôvodnom stave, takže je na kompletnú rekonštrukciu. Má obrovskú záhradu, 3000 m2, čiže takmer si ako keby bol na samote, si úplne mimo obce Dubravky. Je tu len pár domov na tejto uličke a obrovská záhrada. Ukážeme si domček. Je tu taká vstupná veranda. Po ľavej strane je kuchyňa. Potom tu máš špajs. Vpredu je ešte druhý špajs. Tu tak v strede je kúpeľňa. Potom jedna izba. Tu je potom hlavný vstup, ktorý je z boku, spredu. A potom jedna spálňa, druhá spálňa a ten spomínaný špajs. Ale na kompletnú rekonštrukciu. Takže majte sa fajn a vidíme sa na prehliadke.